Herec Maroš Kramár to nemá jednoduché. Kdekoľvek sa objaví, tam púta pozornosť, čo je aj zrejmé, keďže je výraznou hereckou osobnosťou už 10 ročia a tak by si pokojne mohol dovoliť aj hviezdne maniere. S reláciou Inkognito má Maroš Kramár dlhoročný vzťah a veľmi sympatický je mu humor jeho kolegov. Tak ja obdivám fakt chlapcov, ja mám vždy pocit, že žijú spolu na nejakom internáte na jednej izbe, bo jeden začne hovoriť nejaký vtip a ten druhý sa hneď pridá, tretí sa pridá, takže ja mám fakt pocit, že oni ako keby boli stále spolu, takže ja ich obdivujem. No ale výborne zapadáte do toho celého konceptu, lebo však treba tam mať niečo aj nejaké iné osvieženie. Ako ale ja myslím, že ja som pre tých starších, pomalšie mysliacich. Takže oni tak povedia, bo chlapci niekedy niečo povedia, tak oni to možno ani nezaregistrujú, že to tak rýchle a potom počkajú, no ten náš Mávoško, on tak pomalšie rozmýšľa, tomu rozumiem. V živote momenty určite sa stali mnohokrát, kedy ste túto masku chceli mať na tvári možno, že chceli ste byť inkognito, ale ja myslím, že vo vašom prípade to ani nejde. Tak je to dosť ťažké, samozrejme, ale stačí vycestovať do zahraničia a hneď ste inkognito. Do Čech? No tak v Čechách nie, tam našťastie som takisto, ako mám svojich divákov, ale už vo Viedni človek sa cíti trošku inkognito. Ale je pravda, že my Slováci sme všade, Česi takisto, takže všade som, zatiaľ všade, kde som bol vo svete, som stretol nejakého našinca. Herec par excellence, akým Maroš samozrejme je, by si mohol dovoliť mať hviezdne maniere, no s tým sa on nestotožňuje. Je pravda, že tak asi potenciálne nejakých 15 miliónov ľudí v tej Českej a Slovenskej republike ma už videlo a asi ma poznávajú na ulici, ale nie je to dôvod k tomu, aby som bol namyslený. Myslím, že ten Brad Pitt to má ťažšie. S humorom, ktorý je jemu blízky, sa na vás teší v Inkognite. Martina Štefánková, Televízia.